Peki. Zdravím priatelia, akurát toto krátke video robím pre Edka, Eduarda z Bratislavy, zo Slovenska, lebo posielam peňažky Jožkovi Kmeťovi na pohreb, ktorý má 3. už tento týždeň. Pre Jožka Kmeťa. Takže londýnska trúvej, milánsky Norbert posiela 100 libier. Posielam to Eduardovi cez Western Union. A Žedo, za chvíľu mi to vyplní a pošlem ti kód a potom zverejním ten šek, hej. Ja by som bol veľmi rád, keby si ešte dneska odnesol tie peňažky jeho manželke. Som ťa chcel poprosiť, detko, hej. A že takýto krátky live, aby si mal také video, hej. Hop, musím dávať pozor, lebo idem to podpísať, priatelia, prepáčte mi, idem to podpísať, hej. Takže podpisujem. Dáci dia. Please my ID. Okay. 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 Takže zdravím priatelia, akurát posielam peňažky, londýnska trúvej, milánsky Norbert posiela, 100 libier posielam na pohreb Jožkovi Kmeťovi. Takže Edko, som ti to poslal akurát teraz, hej. Takže za chvíľu to zverejním, takže už mám to tu na... Je. Idem to podpísať. Everything, eh? OK. Takže papier mám tu. Kód vám nemôžem ukázať. Hej, potom zverejním, jak to prebere Edko, jak to prebere, tak potom to zverejním, hej. Dám to na môj profil. Londýnska trúvej posiela aspoň 100 libier. Keby nás bolo viacerých Romov, tak má to raz, dva vyplatené. Takže z mojej stratky také krátke videjko pre vás a úprimnú sústrasť rodine. Je mi to veľmi ľúto a je mi to veľmi smutné, no. Edko, takže som ti poslal a ešte dneska, keď môžeš, tak iť pošli jeho manželke tie eura, koľko tam budeš mať? 101 eura. 101 eura a 41 centov, hej. Takže tu mám papier, hej, že som poslal. Potom vám to zverejním. A že z mojej stránky všetko. A
tretieho Jožko Kmeťo má ten pohreb, takže takýto krátky live pre vás. A zdravím vás, milánsky Norbert z Londýna. Bach sa, Stipe, Savore, Romenge. Čaute.